Sme tu dneska v Trojici. Čau. Stretávka bola u Diča. A dneska máme taký plán smer cez Marikovu a Adamkové sedlo. Menšia pauza na jedlo. Také menšie, ale... Jojo už zjedol banán, jablko a paraorech jeden. Teraz som zobral oriešky aj ja, pre istotu. Jojo bude za chvíľku mať pásik na prenta. No. Takže oddych na Hornej Marikovej. A o chvíľu pokračujeme ďalej. Treba doplniť sily. Už sme v Hornej Marikovej na Roztoke odbočili smerom sedlo Adamkov a máme to tam nejakých 6,2 km hore na sedlo, takže pôjdeme teraz furt len hore, ako vždy. Nikdy nie dole. Počasie je super, už nám ani zima není. Ideálnych 8 stupňov. 8 stupňov ideálnych, lebo doteraz Už sme sa nespotili. doteraz nás ozjabalo na prsty na nohách jak bláznom. Ale už je to lepšie. Už je to OK, už sme zohriatí. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste tu? My sme tu. Ja sme vlastne išli predtým na tej po tej strane. No a nech kto si povie, že toto nestojí za námahu, kde si šlapať. Sice nesvieti slnko, ale jeseň má svoje, čo? Ako hovorím, ideálnych 8 stupňov, aby si sa nespotil v kopci, no, to ti poviem. No. Martin tvrdí, že aby si sa nespotil v kopci, ale to, že leje z nás jak z vodopádov, to nikomu nevadí. Nevadí, aspoň sa ti Nevadí, aspoň samozrejme umieme hneď aj chrbát. Som sa ináč ráno, som si mydlo hodil ešte na aspoň chrbát. sa ti podružko zohreje. No, Ja pôjdeme dole. super. No, a tú cestu, čo tam vidieť na druhej strane, tak teda sa budeme naspäť vracať. Tak dorazili sme sedlo Adamkov. Treba sa obliesť. Treba sa zase poobliekať. No, tu už máme aj jedného otužilca. Kde si bol na dovolenke? To je hneď ľadový medveď. Minimálne grécko. Ideme sa poprzliekať, lebo sme mokrí jak hovadzišťa. 20 cementáre, ne? Ale máme tu aj samozrejme aj poživeň. Jojo síce dneska nemá kura, ale máme čo? Máme oriešky, má tu horálečku, mandarinečku a máme sušené slivečky. No a samozrejme Martin sa nadobral klasika, buď sú to kavenky, alebo Lina, alebo Mila. Takže No, toto je ináč aj zoznamovacia agentúra. Tuto máme samozrejme Joja, jak by teda niektorá z dievčenec mala o neho veľký záujem. Je slobodný, úžasný, super chalán. zásoby má, samozrejme. Takže úplne v pohodičke. Partner do života. Áno, samozrejme. Takže všetky ženy, telefónne číslo dám potom samozrejme, na ktorému môžete písať. Do komentára dáme. Áno, do komentára potom vám ho samozrejme napíšem. Dobre. Šlapeme zo sedla Adamkov naspäť do Stolečného. Je tu síce možno, že teda je síce iba 8 stupňov, ale pocitová teplota je podstatne úplne niekde inde. Je tu dosť hmly a cítiť to jednoducho na prstoch, na rukách. Tak. Je síce iba 8, pocitová teplota istotne menej, ale nevadí. Teraz nás troška poprefúkuje, nakoľko
Pôjdeme už vlastne len dole. Áno, áno, presne tak. No a po tomto zjazde si necítime ani prsty na rukách ani na nohách. No a po zjazde už teda šlapeme do kopca. Chvála Bohu, normálne som rád, že šlapeme do kopca, lebo jak sme začali ísť hore kopcom, hneď sa mi oteplilo minimálne o 5 stupňov. Prsty v jednom krči na rukách. Mi to pripomína film Blbý a blbší. Nádhera jesenných farieb. Dvaja triči vpredu už spomínali, že by zas radi sa už spustili dole kopcom, lebo že už horia. Horia ako fakle. Bolo by potrebné sa trocha schladiť. Že? No ale už ideme len dole. Hošani. Ideme cestou smerom dole z Hornej Marikovej naspäť.